Že vážení elektromobilisti, aké je jednoduché nabíjať Teslu, zastrčíte a idete. A táto nabíjačka dneska ponúka v ZSEčke nabíjanie zdarma, tak no nám nedalo prevrtať si koleno za pár drobných. No. Čo myslíš, budeme tu do rána? Do večera, zajtrajšieho, nie? Tie elektrické auta nikde nezajdu, nekupujte si ich, lebo potom nebudú zadarmo nabíjačky. A máte aj terminál, keby ste chceli, pozrite sa. No. 74, 102. Nič. Koľko? 138. No to je výkon. Ako na nejakú, počúvaj. Toto ale keby bola silnejšia, by ťa potiahlo vyššie. Takže vidíte sami, Stojan pred Kauflandom. No a zase Drive nabíja. By ste mali nejaké otázky ohľadom elektromobility, kľudne píšte do komentárov, my vám ešte po ceste domov radi zodpovieme, a ak to nebude po ceste domov, tak to bude najbližšie dni. Majte sa.